Mestská polícia Košice riešila v roku 2018 viac ako 41 tisíc priestupkov. Takmer 30% z nich riešila stanica Stred. Najmenej priestupkov riešila mestská polícia na sídlisku Luník 9, len 115. Najčastejším problémom, ktorý musela polícia riešiť, bol problém s ľuďmi bez domova, ktorí svojim správaním a konaním obťažovali ostatných Košičanov. Riešenia vo vzťahu k týmto ľuďom sú strašne obmedzené aj vo vzťahu k našim právomociam. Hej. Čiže my sa ich snažíme vykazovať z miest, kde sú otrávni alebo obťažujúci, ale tým, že im ústava zaručuje voľný pohyb, my obmedzovať na osobné slobody nemôžeme. Oni tým pádom sa presúvajú z jedného miesta na druhé a v podstate ten problém iba presúvame do inej lokality. Ďalším z vážnych problémov, ktorý musela mestská polícia riešiť, sú vraky automobilov, ktoré blokujú parkovacie miesta a zhoršujú tak už zlú situáciu s parkovaním. Vlani zistili celkovo 241 nových prípadov takýchto vozidiel. Napríklad na sídlisku nad jazerom sa v súčasnosti nachádza 7 autovrakov. Snažíme sa v prvom rade kontaktovať tých vlastníkov, potom sú tu možnosti aj niekedy cez ich susedov, že ich upozornia a týmto spôsobom sa ten vlastník, samozrejme ten dopad, tie pokuty, ktoré vlastne z toho potom neskôr plynú, sú rádovo stovkách eur. Čiže ten, ktorý porušuje tie predpisy, si musí uvedomiť, že ho neskôr to všetko dobehne. Aj v mestskej časti Košice Západ máme problém s autovrakmi. Snažíme sa túto problematiku riešiť. Naše oddelenie rozvoja v spolupráci s mestskou políciou postupne odstraňuje niektoré vraky. Bohužiaľ aj vplyvom toho, že legislatíva je nastavená tak, ako je, nevieme tento problém vyriešiť šmahom červeného prútika. V minulom roku samotní majitelia na základe výzvy mestskej polície odstránili 148 vozidiel. 18 autovrakov bolo políciou premiestnených z verejných priestranstiev na záchytné parkovacie plochy. Takéto auto naozaj na parkovacom mieste nemá čo hľadať a má zo sídliska ísť preč a uvoľniť parkovacie miesto autám ďalším. Každé jedno vzácne parkovacie miesto jednoducho novo vybudované stojí cez niekoľko tisíc eur a takýmto spôsobom znovu obnovujeme vlastne parkovacie miesta. Mestská polícia za rok 2018 eviduje vyše 25 tisíc priestupkov na úseku bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Spolu nasadili na autá takmer 12 tisíc technických prostriedkov na zabránenie ich odjazdu, teda ľudovo povedané papúč. 15 812 priestupkov sa riešilo v blokovom konaní a na pokutách sa vyzbieralo dokopy 273 626 eur. Pre Telke Ondrej Behún.